Ahojte všetci mastiči a mastičky. Ho, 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 ho. Aj mastičota. Ho, ho, ho. Zdraví vás sám veľký Santokľak. Neviem odkiaľ, kde sa pestujú tie živé soby. Zdraví vás v tento večerný krásny deň vianočný. A dúfam, že si spolu zahráme príjemnú hru. Ale Santa Claus v problémoch, alebo má problémy, alebo v problémoch. Áno, zdraví vás Dochliak, ja som nechal zatiaľ sám tu nahovoriť úvod, aby sa s vami zoznámil, čiže budeme sa práve dnes, v tento vianočný čas, v tento sviatočný deň a tarara tirira tarara, budeme sa hrať nejakú krásnu vianočnú hru. Áno, ja som premýšľal, že akú špeciálku vianočnú by som dal a napadol ma tento Santa. Že Santa? Áno, áno, Zdochliak. No dobre, vidíte, že som aj rozprával ten feši. Takže, čavo, ja ti hovorím, dneska spolu nahráme zopár balíčkov, poroznášame, dajme všetkým tým, čo poslúchali, všetkým, čo si zaslúžili a všetci, čo potrebujú nejaký darček, tak my im teraz pozbierame a roznesieme. Je tak, Santa? Jasné, jasné. Je tak, je tak. OK, nebuď primitív, hej, Santík. Takže pekne ideme zbierať a pustíme sa do toho. Dobre. Takže Santa sa rozhodol, že nám pomôže pozbierať trošku darčeky a spríjemní nám aj našu vianočnú atmosféru. Tak poďme na to. Poďme teda na to. No, takže ahojte mastiči ešte raz. Zdravím vás, ja Zdochliak s týmto veľkým Santom rotujúcim sa. Pozrite sa ako... Bum, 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 dubstep. Hlava sa mi točí, Zdochliak, čo to so mnou robíš, čo sa to so mnou deje, prestaň, poďme radšej zbierať tie darčeky. OK, Santa, ja som si len trošku chcel freestyle, beatbox, the fast a trošku beatboxu, trošku vianočného, alebo ja som si len chcel trošku s tebou pohrať. Dobre, takže nebudeme to nejak preťahovať, že Santa, jasné, ja nechcem byť dnes preťahnutý. Dobre, skľudni sa. Nebudeš. Hlavne, aby si poriadne zbieral tie darčeky. Budem, radšej ako preťahnutý. Minule ma preťahol taký sob a mal som dosť. To vieš, komu hovor, ale tento slovník tu nie je pre terajší deň, takže to si nechaj na budúce, hej, s osobami. Rozprávky a príhody s osobami si budeme rozprávať na budúce. Dobre, čiže ako vidíte, tak náš Santa musí zbierať nejaké darčeky, aby... Všetkých potešil našich mastičov a mastičky. Ale už to mám veľmi plné vreco. Veľmi plné. Ja už nevládzem. Ale buď ticho, je veľa mastičov a mastičiek. Akurát sme prekonali 4000, takže stále pribúdajú, takže oni chcú, oni si pýtajú viac darčekov. Takže budeme zbierať tak, aby sme potešili každého. Tak je, Santa? No dobre, ty hovedo. No akože, prepáč, čo som to počul. Pekne behaj, tu vidíme nejakú bonusovku. Takže krásne si poďme po nejaký bonusový point. Ovládanie je jednoduché, môžete ovládať klávesnicou alebo myškou, alebo aj naraz. Ja som si to dal na myšku, čiže úplne pravým bežím a ľavým v podstate skáčem. Keď dvakrát stlačím, tak je dvojskok. Šup, šup, presne tak. Jo, už ma nohy bolia, prečo tak zo mnou skáčeš? Ale klidek, Santíčku, takže neboj sa nič, ak... Raz do roka beháš, zvyšok celý rok sedíš a len prdíš z fazule a z osobmi sa zhráš, takže kľud trošku nechaj, nech si zahráme a nech potešíme všetkých mastičov a mastičky a mastičata ratatata. No dobre, no tak keď inok nedáš, pozor, skoro som spadol, ty hovedo. No kľud, takto sa nehovorí, pekný sviatočný čas. Toto vyzerá ako checkpoint. Áno, to je checkpoint, ty debil. Buď ticho, Santa, ako sa ty so mnou rozprávaš? Kade pôjdeme, kade? Doprava, doľava, rovno doprava, doľava. No, neviem, počkaj, ja pozriem do kompasu. Pôjdeme najprv sem doprava. No, dobre, ty hovedo. Ale Santa, kroť sa, čo to ty tu rozprávaš stále? Veď je takýto krásny sviatočný deň, koledy nám... Čo nám teraz hrá práve? Tichá noc. Určite vám odporúčam si túto hru zahrať. Aspoň nehovorím, že každý deň, ale práve v tento vianočný čas možno vás poteší. Áno, zahrajte si, ale menej behajte s kamošmi Santami. No dobre, ja im to poviem. Takže šetrite Santu, áno? Oj, ty kokso, skoro z ním spadlo.
Už som skoro spadol, ale mohol som si rozbiť držku. Dobre, dobre, vydrž. Oj, ty si ma zabil, ty svinia, neprinesiem ti darček. No ty vole. Ako Santo, toto si nemusel takéto veci tu vykrikovať. Proste, buď si zbieraš pekne darčeky, vrtiš to prdelov, akože... Hop. Santa style. Dobre, klídek, pídek. Takže... Len zbieraj... tu už sa nám zmenšili ostrovy. No však pozri, poradne, ty slepúch. No dobre, veď budem. Veď skáčem, pozri, ako jemne a citlivo krásne skáčem, aby sme si zachránili prdelku. No, ale tu vyzerá nejaká bonusovka. Ja tam nejdem. Ale poď, veď to popreskákujeme, pozri, krásne tam máš, tam je iba dabosku. Nejdem tam, tam som sa minule zdrbal. Neboj sa. Hop, hop. No vidíš, ako nám to ide krásne. No, o chvíľu asi bude potrebný dvojskok. Pozri na ten bonus. Ktorý mastič si toto zaslúži? Každý si zaslúži poriadne darčeky, nielen... Hocik to, ale aj všetci mastič. Poďme, skač. Dobre, Santa, ideš. Ty si ma zabil. No, prepáč, ale aspoň som tam vyzbieral všetky darčeky. Takže, ideme ďalej. Tak, To bolo tesné. Dobre, zbierame pekne. Snaž sa, Santiku. Dobre, Koľko máme? Ešte tu máme ďalšie 4 a tam asi už je koniec. Wow, luxus, takže prvú úroveň budeme mať za sebou. Santa, čo na to povieš? Jasné, ty idiot, ale už ma bolia nohy a mám také plné vrece, že už by som ti ho najradšej otriskal o hlavu. Ale. Sakra, tam sme to minuli. Sakriš. No, dá sa vrátiť ešte späť. Takže budeme mať 80, veď nesme žiadne bečka. Tak počkaj. No ale ak ťa popadne, ti hovorím, mám už iba 3 životy, ty hovedo. No ale už to nepôjde, lebo už... takže jeden nám chýba. No sakra, tak nič už. OK. Takže úroveň ukončená. Vidíte, že je tu dokonca aj čeština. Santa vybavil. Takže máme 79 z 80 darčekov. Skoro sme vyzbierali všetky. Čo nás veľmi teší. Santa nás chváli. Dobrý si, len pokračuj. No dobre. Tak dáme si ešte jednu úroveň, alebo si dáme rovno 3 úrovne, aby sme to takto dali do poriadku. Takže zbierame... Ale mne sa už nechce, veď ma bolia nohy, ty! Truba! No... Ako nezabehaš si aspoň raz v roku, veď trošku pretiahnuť staré kosti... Fú, len sedíš... vidíte, tu je bonus, to je secret? To je secret? Pekne bol schovaný, to je ale hovedo. No počkaj, Santa, ale ty si nejaký vulgárny dneska. Tu už máme tu už máme enemákov, normálne. Takže musíme sa im vyhýbať. Jasné, to sú... títo... trpaslíci, čo nepomáhali pri balení darčekov, tak som ich musel... Musel som ich premeniť na takýchto... žabiakov. No pekne. A ako si to spravil? Máš nejakú fintu? Nejaké čary používaš, alebo čo? Mám jednu kamarátku, ktorý chodím na návštevu, platím jej 50 eur. Počkaj, čo ty hovoríš? No a trošku sa veselíme a máme super čas. Halo, Santík, toto tu nepatrí. Ja sa ťa pýtam, ako to robíš. No ona je čarodejnica, vec ňou to robím. No dobre, skľudni sa. Dobre, hlavne skackaj, lebo potrebujeme pozbierať darčeky. Pozri sa, tu si zabudol double jump. No, pekne sa pohybuj. Sem ako vyskočíš. To som zvedavý. Super. To bol ale riadny jump toto. No dobre. A čo tu? Toto už je ťažšie. Hop. To bol ľad dokonca. Takže pozor, ľad klže. Tak, toto máme vyzbierané. Hore niečo je. A nie, tu nie je nič. Dobre. No Santa, ako sa máš? Ako sa ti pozdáva naše cestovanie? Pozri. Tak. Super. Tak. Tu sa postavíme. Ty hnusoba jedna. No už máme iba 2 životy. Takže budeme si musieť dávať pozor. Už na nás je aj nejaký Santa naštvatý. To prdelko krútiš. Ja by ťa svrbela, počúvaj. Sem vyskočím hore. Asi ťažko. Super. Takže bonusovka. Cool. Ale z neho asi ťažko preskočím, takže... Tak, pekne, dobre ti to ide teraz.
Už si sa naučil, ako skákať. Nestresuješ, hlavne pomaličky. Tak. Tak, pekne, pekne. Ale počkaj, kde bola bonusovka? Hej, tam je bonusovka, tam sme ešte nevyzbierali. Pomaly skáč tu, že to máme málo životov. Ježiš, a tam sme to nevyzbierali? No ale nemáme čas, takže šviaj, Santík. No dobre, už sa valím, ale nie je to len tak, to je celé ťažké. No dobre. Dám na teba pozor, pekne chodíme. Dobre, takže ako vidíte, Santa nás prevádza túto hrou a nehovorím, že je to nejaká uber, fuber, masakr hra, ale proste na taký oddych práve tento vianočný, popočúvať si trošku koledy a popri tom si zaskakať so Santom, prečo nie? Ja som tiež premýšľal, že akú hru dať a práve túto... O, takže tu nezoberieme všetky. Super. Ale aj keď dáme dvojskok, tak hen tu už nezoberieme. Nevadí, ale vieme povyskakovať naspäť. Vyskoč. Op. Daj pozor, ty kokso, tak tu už si s tebou skoro spadlo. No, lebo si slepý. Nesom slepý, ale tak dám aj ja pozor trošku len. Vidíš, že to nejde stále tak, ako by sme si predstavovali. No, v živote sú veci, ktoré... Keď si zlý a neposlúchaš, tak sa nedarí. A keď si dobrý a poslúchaš, tak proste pozri, zakružeme si trošku na klzisku. Super, tu je nadielka darčekov. Luxus, toľko veľa darčekov. Máme radi darčeky. Krásne fialové prebalené s tuškou. No ale už skončíme, už ma bolia kosti. No nefrfli toľko. Ešte tu máme nejakú bonusovku, zobereme a... No, ale nemôže nám vypršať čas. Takže trošku sa ponáhľaj, Santa. Tie kosti máš... Dobre. Tak. Hop. Takže už máme 87 z 96. Ešte si sem pôjdeme po bonusovku. Tak, hop. Hop. Tak, super. Dobre ti to ide, Santíku. No, veď už som sa niečo nabehal. No, dobre. Sakra. No. Tak toto sa ti nevydarilo, Santíku. Ako si to skočil? Ale už iba jeden balíček nám chýba. A ten je asi tam hore. Máme ešte minútu 59, tak čo, viem, ešte pôjdeme si po neho? Mohli by sme ho dať. Čo ty, Santíku? Ale to je vysoko skákať, ja tam nechcem. No a počkaj, ja už sa to neviem dostať. Tak asi nie. Dobre. Takže ideme na stanovište. Máme ukončenú ďalšiu úroveň. 95 bodov získame asi. Luxus, tak toto je skore, to je skore. Niech to ma tromfne, trufnite si. Dobre, pokračujeme. Tak dáme si ešte túto poslednú úroveň, takú santovskú, aby sme si... Sme zvedaví, aby sme vyskúšali nášho Santu, že či dokáže ešte behať aj tretiu úroveň, lebo on je určite unavený, veď pozrite sa. No, ako si to tam, ale furt sa smieš, takže ty si v pohode. Ale červené líčka máš, už ti perfektne akože prikosieva. Áno, zdochlinka. Čo nehovoríš, že máš dvojskok tam dať? No. No, asi stade to. Tak. Tipujem, že táto hra je asi pre najmenších, takže... Viditeľne, preto mi nerobí až také problémy. Aj keď sem tam zomriem. No, Santa nezomiera, Santa sa iba reinkarnuje. No poď. Tu už sú zase tí žabiaci, alebo na čo si to ich premenil, Santíku? No bol som u tej svojej kamarátky. A tá ich premenila, zobrala čarovný prútoš. Taký na baterky. Pekne vybroval. Čo to trepeš, Santíku? Akože ja som ti povedal, že koniec s tou tvojou čarodeníčkou. Čo k nej chodíš? Neviem, čo robiť. No. No dobre, ja už o nej nepoviem ani slovo, ale keď ona je taká super. No pozor, pozri. Tu si zabudol niečo. Ale zoberieme to takto. Pozor. Dobre, máme darček, všetko máme, super. No dobre, tak čo nám ešte povieš, Santa? Povedz nejakú príhodu, historku. No, tak môžem porozprávať jednu historku. Môžem vám povedať. Tak raz som išiel po darčeky. Hej. Raz som zbieral darčeky pre nezbedné... Oh, hej.
Pozor, veď to zhorelo! Veď som zhorel, ty sme opalný! No dávaj pozor, dobre, dobre, už budem dávať pozor, už počkam. Takže pokračuje príbehu. No raz som išiel po norčeky. Chcel som ich... Super. Chcel som ich... shit, tak toto je nebezpečné. Koniec hry. Ty svinia! Ako sorry, ako Santa, ospravedlňujem sa ti, že si zomrel, ale ty určite budeš mať viacej životov, takže napíšeme si svoje meno. Tak. A dáme pokračovať v hre, alebo do hlavního menu. Čo spravíme, keď pokračovať v hre? Aha, čiže zase znova, tretia úroveň. Ale ja už sa tu s vami lúčim. Verím, že vám trošku tá hudba, aj historky nášho Santu. A nedohovoril si Santa príbeh? No dobre, tak vám dohovorím. Keď som išiel po tie darčeky, tak prídem po darčeky a tam žiadne neboli. A hovorím sobom, kde ste dali darčeky? A oni na mňa. Zažrali sme ich. No dobre, to ti nevyšlo. Akože soby žerú darčeky, áno? Áno, žerú, hlavne tie sladké. No dobre, tak táto historka ti vôbec nevyšla, Santiku. Takže dúfam, že si vôbec nepohoršil celou svojou debatou, ktorú si tu kecal mastičov, mastičky a mastičatá. Tak čo povieš, ešte im aspoň zaželáme niečo? Hu, jasné, že áno, všetkým mastičom, mastičkám a mastičatatatatatatatam. Prajem šťastné a veselé, plné zdravia, šťastia, lásky, santovského požehnania a plno dobrých darčekov, ktoré zanedlho budem nosiť komínom, takže nechajte otvorené. Dobre, Santiku, ďakujem. Mne neostáva tiež nič iné, ako sa s vami iba rozlúčiť a popriať vám vážne šťastné a veselé, plné vianočnej pohody. Takže majte sa všetci mastiči a mastičky. Dúfam, že som vám s tým aspoň trošku spravil náladu vianočnú. Môžete si ju vyskúšať, link som priložil do popisu. Ďakujem a ešte raz šťastné a veselé. Ahojte.